Právo na opravu je niečo, čo by malo byť automatické a doteraz nebolo. A toto mohla byť revolúcia, ale bohužiaľ nie je, lebo boli z toho vyňaté niektoré prvky, ako sú napríklad motory automobilov, ako sú napríklad batérie. Ale sú tam aspoň bicykle, kde často sa stretávame s prípadmi, že sa vám pokazí nejaká súčiastka ako prehadzovačka a podobne a potrebujete za drahé peniaze ju meniť alebo niekto rovno si kúpi nový bicykel. Právo na opravu je teda niečo, čo by malo umožniť spotrebiteľovi, aby sa rozhodol, či si radšej dá pokazenú súčiastku opraviť, alebo zakúpi nový aparát, nový ten istý tovar, samozrejme, čo stojí veľké peniaze a ani nešetrí životné prostredie. Týmto opatrením sa zaistí, že minimálne na 2 roky sa predĺžuje záruka opravy za dostupnú cenu. To znamená, že ten spotrebiteľ bude mať možnosť za dostupnú cenu dokonca vo svojej lokalite u svojho vlastného lokálneho opravára si nechať dať opraviť spotrebič bez toho, aby stratil záruku a potom aj na tú opravu sa bude vzťahovať minimálne 2-ročná záruka.